No Lázar ľudia. Ahojte. Chceme len tak komunikovať, dali sme taký náhodný live streamy, kde pokecáme, takže dávajte otázky a... Tak chceli by sme dať vlastne nejaké news o... Žolík, Kde? 22 buzeranti. Zás máš 6 promile a po streamoch behá a vypisuješ tam kokotiny. Povedz pravdu. Sféru schálenia, Žolo, čau, no tak teraz hej, celé nám to preber. Jasne, díky Žolo, ty si fakt vandrak. Ty, Piri, nevidíš fakt. A Žolo, mal by si už dojsť do Bratislavy. Áno, áno. Odkedy ste bukli? Odkedy sa dýlali Gogola? No ja 2 roky. Ti neverím, že máš 1%, proste stále. To videl si na Hunoný? Eričko P, kto to môže byť? Erino Pacelt. Hej? Je to Erik Pacelt. A nejsom. Vyzerám tak. Naozaj Tá som jeho teraz... androidová kamera to urobí z každého aj z Ježiša Krista by to spravil z Ulenca. Čaute, Cigule, nazdar. Kde je podpapučník? Cigule. Ja neviem. Páči sa ti jedna baba a neviem, ako zbaviť. Normálne dojde za ňou a povedz, že... Ja by som napríklad to urobil tak, že hneď by som dal... Normálne proste povedz na rovinu, čo cítiš. Nechoď okolo horúcej kašle. Povedz, že smrad cítiš. Kedy odpovede na prvú otázku? Ktorú? Ja neviem, ako... Kurva. Neviem, ako je prvá otázka. Zoltán Gabrič, ahoj. Ježiš, ty isto hulil. Ježiš isto hulil. Vyzerám fakt na fajčeri? Ja neviem, že Ježiš, čo som povedal. Je tak. Ale Počkaj, ja som to myslel s tou Androidovou kamerou starky, vieš. Že proste je to... Ukáž kvadriceps. Meniak. Čo som oný? Hadí muž? Však sedíme teraz oné, v jachte Milošovej. Momentálne sme V Maroku. v Maroku. Ríšuje falát Bukvičáka. Miloš, zažvi. No my si dedol. Dokúrený po obraz Niekedy Boží. dojte do... Piri. Piri, ale ja som v podstate doma. Som asi 2 metre od domu. Tak Piri, oné. Však dojdi. Zajtra. Keď máš nejaký nápad a nejaký plán, tak dojdi a... Keď je dobrý plán, keď to bude, tak tu nedojdi. Že daj si pilu. Fú, jedna ľudia, vážne ty. Prečo tam nehal? Kedy chcete ísť spať? Nikdy. Nepojete dakedy do Piežan? Dakedy, hej. Dakedy áno, ale nevieme presne, kedy ti povedať. Ježiš, no dobre ľudia, však dajte nám nejaké normálne otázky. Ja by som aj odpovedal. Idete na Hip Hop Žije 2019. Áno. Ideme tam určite. Daj to tišie. Nice. Ideme na Hip Hop Žije určite. Ideme na Hip Hop Žije určite. A to je odpoveď, no. Čo máte za gay v party v aute? Ježiš, Za gay ľudia party? to akože nemôžu byť 2 chalani v aute? Že? A plus, že sa fajčíme? To nehovorí, že sme gejovia. Ja som len by. Ahojte, ako Ty sa si máte? len, ty by si len. Dobre. Chcel, ty by. No, to je jedno. No. Lukáš, bereš na ním. Neodpovedám. Ja by som niekam možno aj išiel. Čo keby nám one povedali, čo máme robiť a ideme to robiť. Bojíš sa, že? Ani ne. Bojíš sa. Keď ľudia dáte niečo dobré, čo by sme mohli spraviť teraz, tak nedbám. A kľudne to povieme spraviť. Fakt. Kedy bude nové video? Myslíme si, že tento týždeň bude.
už 3-krát som hľadal svoj mobil. Teraz? A zistil som, že proste dávam si neostri. Ne. Ja som rozmýšľal, že kde ho máš. A vlastne fakt je stream. Zvoníčka do kríže, choďte sa najebať, ideme na bongo, Erik Mangera, však máš 12. Ja som Erik, vieš, čo by z teba, keby si dal... Ja som 12 už dával one, ublačky. Erik, keby si dal bongo, tak z teba stane ťava. Choďte zbiť Ríša, na čo? To není treba. Vykrenete banku. No je zlý nápad. Ideme na to? Ja by som išiel. To máš ty si vybavený, ale prosím ťa. Za to, že si tam proste 3 kubíky pika, ako ja ti prídem, že som nejaký dofetovaný, alebo tak, že proste stále som triezvy. Stále to očoferujem domov. Choďte do obchodu a čo správte, ale do akého? Bože, tí ľudia, že nafajčení, to je piči, ja mám na to nervy. No ja ináč. No, keď si, tak to nepovedia, vieš? No aj. Ale keď nejsi, tak to hovoria stále. To. Ale že som každé video sfúkaný jak bomba, si nevšimnete. Ale že som nafajčený do piči, keď som hore už asi 15 hodín, či koľko, 20. Ešte stále sa bavíte s Ríšom, však bavíme sa. Čo by sme sa však došiel. Je to taký comeback, by som povedal. Dajme tomu. Poďme niekam sa iba tak prejsť. Teda previesť. Prejsť som nechcel povedať, to je dosť teplé. Choďte na pumpu a využite príchuť LPG. Ideme na pumpu, kúpim si niečo za one. Ale nezoberieme ho, nejaké... No a čo ľudia, že nejaké okuliare? Keby sme si dali, lebo sme dovolení strašne, vieš, že sa nemôže byť bárzdo. Si prehnal. To mi nehovor. Tak a v priamom prenose sme na búro. To je kokot. Kto to je? Pirožek. To nemyslíš vážne, chlapec. Tak to... Čo si spravil? Však ja sa zastavím za tebou. Ale to jak som mal to čakať? Máš tam niečo? Vy ste fakt kokoti chlapci, tak toto mi aj toto idem pozrieť. Ideme normálne pozrieť, mám. To je piči, kámoška. Čo tam máš? Ale však tam nič není, Piri. Či? Tak to je nič, Čo ne? sa vybrusí? Ježišmária, takéto som oné. No hej. Takéto som... To čo malo byť ale piri, kurva? Tak ale toto bolo akože podpas trošku, ne? Kto to čakal? Kto to čakal? Kto to čakal? To dáme dole, No. ten popastov. To dám dole, mám to. No hej. Ľudia... Toto je nonsense. Toto je život, vieš, toto nevymyslíš. Kámoška, to je piči. Toto je život. Není. Není to piči, Piri, to je nič. Tak ne. Však ale nič také sa nestalo, zase však vôbec... Ja že ma vidíš, ty kuku, čak si stal Ja som kúkal iba dole a hore. Že tu bude niekto sa za mnou, jak snitcher. No to umím, Tam to píšu, že jebnutí kokoti, choďte radšej spať. Ne fakt? Ale to dáka môžeme. Chalani, ale viete, ak to teraz chodí, ne? Policajti a tak? To treba akože všetko nové vyšetriť. Či by ste nafúkali, teba sa ani nepýtam. To je jasné. Ty si tiež nejaký pofiderný? Takže tak, chlapci. Nie je tam ani... Ale trošku na to zasteť. Ale však... Nič tam není našťastie, takže tak. Pozri, no sa nič nestalo, jaj. Ja som čakal trošku väčšiu drámu. Tak ideme na pumpu. Škoda. Ideme na pumpičku.